som Uriša na špeciálnom koaličnom rokovaní. Budú ňoky. Časy, kedy na dohodu stačilo byť proti Smeru, sú zdá sa preč. Po troch rokoch spoločného vládnutia si lídri strán sotva vedia prísť na meno. Necelé dva mesiace do volieb sa tak strany predháňajú. Kto s kým a za akých podmienok je ochotný vládnuť. Hlas, ktorému v prieskumoch padajú percenta, sa viditeľne rozhodol dištancovať od progresívcov. Vyjadrenia o vláde zmierenia nahradili statusy o liberálnych extrémistoch. Strany rozdeľujú aj homosexuáli. Zatiaľ čo pre liberálov sú registrované partnerstva podmienkou pre vstup do koalície, pre KDH je tá istá téma stopkou. No a to stále nie je všetko. Boris Kollár si nevie predstaviť, že by predseda PSK šéfoval vláde. Premiér Šimečka, to by bolo pre túto spoločnosť katastrofa. To vychádza od človeka, ktorý kryl premiéra Matoviča dosť dlho a podporoval ho. No a šéf Oľano zas opakuje, že bez 500-ky za voľby s nikým vládnuť nebude. My bez splnenia tejto podmienky nevstúpime do žiadnej koalície. To je technicky nemožné, ale aj preto, že to naozaj je veľmi zlý nápad.